Ahojte, vitajte na kanáli Urob si sám. Dnes si uštrikujeme šál, super jednoduchý, samé hladké očká. Vidíte, ako vyzerajú riadky, má približne 180-190 cm a peknú šírku. Poďte sa pozrieť, čo budete potrebovať. Dnes budem štrikovať z vlny Caron Cake. Je to Tea Cakes, tento názov. Vidíte, že má krásne otiene, farby sa menia od červenej až po iný druh červenej cez fialovú. Táto farba sa volá hibiskus. Je to číslo 212. Budem štrikovať osmičkou ihlicami. Na takúto veľkosť je vlna aj určená. Budem používať okrúhle ihlice, ale budem štrikovať v riadkoch. 80% akrylu, 20% vlny, 240 g a 186 m. Myslím, že spotrebujeme úplne celé klbko. Našla som si začiatok, vybrala som ho zo stredu, tu. Teraz si odložím na bok približne 30-40 cm vlny a začnem si nahadzovať očka. Urobím si takýto praclíček z vlny. Túto vlnu si vytiahnem a utiahnem. Takto vyzerá očko na ihlici. Teraz si vezmem vlnu do ruky. Vlnu, ktorá vedie ku klbku, si namotám na prst, na okolo ukazováka a okolo prstu si dám vlnu tých 30-40 cm, ktoré som si nechala. Idem vždy takto od prsta tejto vlne a uťahujem. Nie príliš pevne, ale dostatočne pevne. To mám 5. očko. Osem. Deväť. Desať. Jedenásť. Dvanásť. Trinásť. 14, 15, 16. Toto bude šírka môjho šálu. A teraz začneme. Otočím si to. Ťahnem si trošku vlny. A začnem štrikovať. Tu s očkami, ihlicu si dávam do ľavej ruky, vlnu, s ktorou budem pracovať, nie tú krátku, tú dlhú, čo ide ku klbku, si namotám na ukazovák. Prvé očko preložím, odoberiem ho z jednej ihlice, preložím na druhú, nebudem ho štrikovať a súčasne s tým si dám vlnu za ľavú ihlicu. No a začnem a budem štrikovať hladké očka. Vôjdem do očka, vytiahnem vlnu a preložím ho na druhú ihlicu. Úplne jednoduchý pohyb a takto urobím celý riadok a potom aj všetky riadky. Je to veľmi rýchlo. No, teraz mám všetky očka opäť na jednej ihlici, otočím. Prvé očko si opäť preložím na druhú ihlicu a pokračujem opäť hladko. Vždy vložím ihlicu za očko, s ktorým pracujem, vytiahnem vlnu a preložím na ihlicu.
No a pokračujem tretím riadkom. Trochu vlny si pripravím, preložím si toto prvé očko. A štrikujem všetky očká hladko. No a pomaličky už vidíme aj vzor, tieto vlnky budú sa stále opakovať. Tri riadky mám hotové. Princíp zostáva rovnaký, budem pokračovať v ďalších riadkoch a ukážem vám výsledok. Pokročila som teraz o ďalší kúsok. Vidíte vzor? A tu už mám prvú zmenu farieb na ihlici. Vidíte, že sa po troch fialových očkách farba úplne zmenila na fialovú. To je táto. A potom sa zasa neskôr zmení na rúžovú. Budem štrikovať ďalej. Stále hladké očka. Tu vidíte okraj. Krásne Včka po bokoch, na druhej strane úplne rovnako. No a ja som prišla takmer na koniec. Šál je skoro celý hotový a je dostatočne dlhý, má približne 180 až 190 cm, je strečový. No a mám tu ešte malý kúsok vlny, ktorý mi zvyšujem. Takto, už to nie je naozaj veľa. Teraz to celé zložím z ihlíc a ukončíme šál. Riadok začnem úplne normálne. Prvé očko si preložím. Uháčkujem hladké očko. A prvé očko preložím cez druhé očko. Ďalšie očko uštrikujem a opäť prvé očko zhodím cez druhé očko z ihlice. A takto budem pokračovať v celom riadku. No a som na poslednom očku. To ešte preložím a zložím z ihlice. A ostalo mi posledné očko. Vlnu kompletne vyťahnem. Dobre zatiahnem. A som hotová. Samozrejme začiatok a koniec ešte zašiem a začistím. Ale vznikol mi tu naozaj krásny vzor a krásne farby. Niekde sa trošku takto miešajú, tvoria akoby melír, taká šedá s červenou. Potom je tu úplne červená farba, taká vínová, neskôr kriklavejšia. Dúfam teda, že sa vám môj jednoduchý návod na štrikovaný šál páčil. Ak áno, môžete mi nechať palček hore, poteším sa. Ak máte chuť, pozrite si aj ďalšie videá a nezabudnite sa prihlásiť určite aj na odber môjho kanála. Uvidíme sa znovu na budúce. Majte sa krásne. Ahoj!